Katka potom. No tak to. Dobre, ako sa volajú? Katka? Nie Katka, Andrejka a Juraj a Andrejka, nie si povieš aký. To je konštanta, hej, akože. Juraj Andrejka. Ja boli aj normálne Andrejka. Juraj Andrejku. Jurajovi a Andrejko. To hovorí, a my sa čo iba blbo usmievame? Čo poviem? Ja neviem. A potom budeme sledovať, jak to bol hej? A čo? Mladomáželom, to ty povieš do tým, mladomáželom Andrejke a Jurajovi želá veľa šťastia v ďalšom živote skupina Ploštín Punk. Slovensko! Á, toto je. Ploštín Punk. Dobre. Už budú písať nielen oni, že sú... No dobre. No dobre, tak poďme mladomanželom. Andrejke a Jurajovi. Dobre, je 43. Dobre, mladomanželom Andrejke a Jurajovi prajeme k ich vstupu do manželstva všetko najlepšie a to im želá skupina Ploštín Punk. Ahojte. Rozmyslite si to. Dobre. Dobre, hotovo. Bavte sa ďalej.